OnlyFans modelky majú lepší finančný plán ako ty. OnlyFans ti zarobí viac ako tvoja nevýhodná poistka. Najväčší problém nie je moderná forma doby, ale najväčší problém je, že platíš, veľakrát ani nevieš prečo. A keď príde problém, tak nemáš nič. Hlavne, že máš YouTube Premium, Spotify, Netflix, 1000 predplatených vecí, ale vo vačku nič. OnlyFans modelka si zarobí viac za jeden týždeň ako tvoja poistka pre teba za 5 rokov. A toto je veľký problém. Keď tvoja poistka nezarába pre teba, ale poisťovňa zarába na tebe, tak si prehral na plnej čiare. Poistka má byť na poistenie a nie na porenie. Keď si odkladáš peniaze cez poisťovňu, tak v priemere budeš mať o 38% menej na konci, ako keby si šiel priamo cez správcu. Zobuď sa, kým tvoja poistka zarába menej ako meme stránka, zavolaj mi a pozrieme sa na to spolu.